z nas. Drží ruka chłopcu, zastaví sa ti čas. Zvíz kúša ten pocit a pridaj sa k nám. Ty mi ako jeden hráč, nebudeš nikdy sám. Tu je ta šanca ukázať, čo v nás je. Každá z nás do posledného konca bojuje. Basketbal je hra, ktorú všetci milujeme. Do víťazstvu je predsahu, čo všetci najviac chceme. Ya soy.